Takže čaute, vítam z nového videa. Dneska tu máme okolo možno 10 alebo 5 faktov o Halloweene. Aký to je sviatok, kedy sa oslavuje a všetko, čo k tomu potrebujeme vedieť, určite tu ajte. Nahoďte na tento nový kanál like, odber a my sa poďme na to. Takže napíšeme si tu do Google Halloween. No, takže máme tu napríklad, môžeme si to prečítať, zaujímavosť o Halloweene 2025 zahrňajú rastúca popularita na Slovensku, kde sa prelíňa s tradičnými sviatkom všetkých svätých, trendy, masiek inšpirovaných popkultov, Squid Game, Joker, Scream, bola tu ponuku lokálnych akcií, strašidelné prehliadky hradov, divadelné predstavenia, návrh k rodinným aktivitám ako vyrezávanie tekstíl s cieľom vytvoriť autentickú a nezabudnutelnú atmosféru. Takže 2020 Halloween vlastne na Slovensku, kultúrny presah. Halloween si nachádza svoje miesto aj na Slovensku, to nie je len impotovaným sviatkom, postupne sa prelína s tradičným sviatkom všetkých svätých 1. novembra a dušičkami 2. novembra, pričom zachováva silné duchovné posolstvo. Áno, takže tu si môžete ešte potom prečítať. Takže môžeme si skúsiť vlastne napísať, koľko ľudí na Slovensku oslavuje Halloween. Koľko ľudí na Slovensku oslavuje Halloween vlastne. Už to tu pomaly budeme mať odpoveď z ChatGPT a ktorú odpoveď nemám k dispozícii spravodlivé. Tak približne 81% opýtaných ľudí, to znamená, že 80% ho naozaj oslavuje, len ho pozná. Takže nemusíme sa nenašiel som spravodlivý vždycky údaj, presne uvádzal, koľko ľudí na Slovensku oslavuje Halloween. 100 stupných vlastne na Slovensku začína objavovať najmä v školských či firemných akciách. Také áno, takže nevieme presne. Je to také, no. Napíšeme, že približne koľko. Alebo chodí koledovať, napíšeme. Tak, koledovať. Tak, dobre. Približne koľko, alebo nemám nájdené spôsob, že nemôžeme. Áno, takže áno, medzi mladšími generáciami hlavne orientačný i odhad menej než 10 až 20% detí v rodinách tak sa aktívne zapájajú do takejto koledy formu, ak by sme mali celkovo deti v školskom veku 500 a 700 tisíc Slovensku, tak by to mohlo byť desiatky tisíc detí. Samozrejme nie je málo, môžete si to screenshotnúť, keby ste potom o to mali nejaký väčší záujem, ako som to práve urobil ja. Hej, takže vlastne máme tu takúto vec. Dobre. Potom, áno, tu máme ďalšie sviatky. Takže môžeme si dať všetko, áno. Tak oslavuje sa, kedy vlastne sa, áno, pojeme si nejaké happy, pojené s dušičkami. Sa popularita Halloween na Slovensku začína sviatkom, ktoré sa postupne stáva súčasťou jesenného kalendára. Áno. Takže zatiaľ to tak vyzerá, no. Správy skúsme si nejaké nájsť. Dobre, to tu nič také není. Hej, môžeme si o tom pozrieť niečo, ale to až potom. Takže si pozrieme nejakú históriu vlastne Halloweenu na YouTube. Poďme si možno aj rovno na tieto otázky zodpovedať. Takže môžeme si na nich napíšeme top 10 zaujímavostí Halloween. No tento kanál budeme vlastne točiť, ako ich špehujeme, ktorí... Užijte si domov so skvelými ponukami výskumu. Zľava až 50% na nábytok. Napríklad si môžete vybrať z rôznych jedálenských stoličiek už od 27 €. Zľava až 50%. Scandinavian Sleeping and Living. Novinka, Barbie Party, pridaj sa k nám do našej party. Barbie Reveal, Barbie prekvapenie. Môžeme sa spoločne pozrieť, tak počúvaj. Je dnes známý ako
svátek plný strašidelných kostýmů. Áno, to k tomu by som chcel dodať. Je to samozrejme pravda, vynikajúco vám tu opisujú, tak ak z toho vidíte aj obrázku vlastne na sladkosti, že uvidíme, povieme si viacej o histórii, ktoré možno z vás už poznáte a tá história je fakt desivá, ktorú som aj ja študoval, tak poďme ďalej. Dýní a sladkostí. Ale jaké temné příběhy a prastaré rituály Presne, se skrývají za těmito moderními tradicemi? Už tu vlastne sa dostávame, táto vyrezávaná dyňa sa volá Jack-o'-lantern, takže pokračujeme. Oblíbený svátek, který slavíme každý rok 31. října, má kořeny sahající tisíce let zpět do doby, kdy lidé věřili, že jejich předci mohou opět chodit po zemi. Presne. Ponořme se společně do fascinujících a děsivých faktů o Halloweenu, tak jako které teraz. vám prozradí něco málo, nejen o jeho historii, ale i příbězích ze současnosti. Jedna. Původ Halloweenu sahá až k prastarému keltskému festivalu Samhain, který označoval konec sklizně a začátek temné části roku. Lidé věřili, že 31. října se hranice mezi světem živých a duchů stává tak tenkou, že odžití mohou volně přecházet na zemi. Trošku sa akože boli. Samozrejme, keď by ste, sa báli, napíšte do komentára samozrejme a môžete si to preskočiť potom, takéto videa. Keltové věřili, že v noci Samhainu se mrtví vracejí na zemi a tak začali nosit děsivé kostýmy, aby se před duchy zamaskovali a zabránili jim, aby jim ublížili nebo je odvedli do O podsvětí. tom som osobne nepočul. Základem Halloweenu je takzvaná legenda o Jackovi. Áno, presne. Jack byl tak lakomý, že O dokonce tom už som vám aj hovoril, o tej Jack-o'-lantern, takže pokračujte, bude tam určite o tom hovoriť aj viac. oklamal samotného ďábla. Nakonec byl odsouzen bloudit světem s lucernou vyrobenou z vyřezaného tuřínu, který osvětloval jeho věčné putování. Tím vznikla tradice Jack-o'-lantern, kdy lidé začali vyřezávat do tuřínů děsivé obličeje, které měly za úkol odhánět zlé duchy. Když ironitelných 1190 kg a byla vypěstována ve Švýcarsku. Představte si, jak obrovskou Jack-o'-lantern byste z takové dýně mohli vytvořit. Po Vánocích je Halloween druhým největším komerčním svátkem v USA. Lidé každoročně utratí přes 9 miliard dolarů za sladkosti, Môžeme si to dať kostýmy, teraz do prepočtu, koľko je 9 miliard dolárov. To tu pôjde, počkať. Či tu máme? Súčet. Teplota, objem, dĺžka, nie, tu nie sú ani veľmi. Také nejaké tieto. Dobre, to nebudeme teraz meriať. Pokračujeme. dekorace a pořádání večírků. Zajímavé je, že velká část z těchto výdajů směřuje do kostýmu pro domácí mazlíčky. To akože toto je tiež také zaujímavé, že Černé prečo práve kočky koní. jsou často považovány za symbol smůly. Áno, to už som počul. Nemyslím si, že je to pravda, pretože ak nám chodí čierna mačka, nie nám smolu neprináša. Kvůli jejich spojení s čarodějnicemi během středověku. V mnoha kulturách byly ale černé kočky považovány za ochránce před zlými duchy a nositele štěstí. V dnešní době jsou spíše symbolem tajemna a magie. Slavný kouzelník Harry Houdini, známý svými neuvěřitelnými útěky, odešel na věčnost 31. října 1926. Záhadné okolnosti jeho odchodu dodnes fascinují milovníky konspiračních teorií. Někteří věří, že ho otrávili spiritisté, jiní tvrdí, že jeho slepé střevo prasklo kvůli úderu, který mu byl zasazen během vystoupení. V mnoha filmech a příbězích je Halloween často zobrazován s úplňkem na obloze. Ve skutečnosti se Halloween shoduje s úplňkem jen zřídka, přibližně jednou za 19 let. Maska Michaela Myerse z hororové série Halloween je jednou z nejděsivějších masek ve filmové historii.
Zajímavostí je, že původně to byla maska Williama Shatnera ze Star Treku, která byla přebarvená a mírně Áno, dobre. Takže to tu máme, má to už 10 minút, takže chcem, aby to video zase trvalo, hej, 100 minút. Ale pozrime si, takisto na Netflixe máme dobrý vlastne kanál, no nie že kanál, ale sa to Hovin, alebo aj napríklad toto. Niekedy si to môžeme aj celé pozrieť. Dobre, môžete si to pozrieť. Môj osobne obľúbený film je toto tu. Dobre, ale to už je jedno teraz, pretože ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte určite like a odberezajte. Čau.